V niektorých európskych štátoch, kam chodievame na dovolenku, je benzín lacnejší ako u nás. Minimálne o 3, ale aj o 10 korún. Premiér Fico chce zistiť, či zarastú. Príjemný dobrý večer. Dnes považujeme 50 halierník za takmer bezhodnotné platidlo. Vyzerá to teda tak, že záhradkárov veľmi nepotešíme a poľnohospodári budú s napätím čakať na dážď a my veríme, že príde a úroda nebude ohrozená. To je v tejto chvíli odo mňa na teraz všetko. Príjemný večer ešte. Dúfajme, že nám počasie bude prijať. Ďakujeme našej redaktorke Lucii Mákovej a jej hosťom za aktuálne informácie a pokračujeme ďalej. Priateľka muža, ktorý v sobotu zhorel vo svojom aute pred vlastným domom, neverí, že išlo o samovraždu. Premiér Fico chce nižšie ceny benzínu. Nočný mráz spôsobil problémy na Slovensku. Medvedík nájdený počas požiaru má malú šancu na prežitie.